Miláno, rok 386. 31-ročný Augustín je na absolútnom vrchole svojej kariéry. No aj tak sedí sám v tichu záhrady, s tvárou v dlaniach a plače. Augustín navonok dosiahol všetko, po čom kedy túžil. Je brilantným rečníkom, získal slávu, vplyv aj obdiv rímskej elity. No jeho vnútro je úplne rozbité a zožiera ho zdrvujúci nepokoj, pred ktorým už jednoducho nemá kam uhnúť. A práve na tomto mieste, v tejto záhrade, sa už o chvíľku odohrá jeden z najdôležitejších momentov v Augustínovom živote. Zažije niečo, čo prevráti celý jeho život kompletne na ruby. Poďte si pozrieť fascinujúci príbeh svätého Augustína. Príbeh, ako sa z rebela a hriešnika nakoniec stal jeden z najväčších učiteľov cirkvi.